Tak dneska tu máme rozhovor s Viktorom Vincem, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak mám tu pre teba pár otázok, môžeme začať, hej? No jasné, ja som pripravený, kedykoľvek si ty. Takže vlastne ty si teraz, je taká éra, kde si vlastne strašne rýchlo si sa dostal tak do popredia na Markíze. Aké je to vlastne už moderovať hneď aj televízne noviny a takéto veci? Vieš čo, zoberiem ti to takto, aby som to podržal. Je to super. No, klamal by som, keby som hovoril, že to nie je super, lebo veľmi ma to baví. Veľmi ma baví spravodajstvo a celý ten spravodajský svet ako taký, takže to bol taký nejaký prirodzený vývoj a som veľmi rád, že som dostal tú príležitosť od televízie, lebo taká šanca sa nedostáva každý deň a predsa len už mnoho rokov pôsobí táto televízia a došlo k nejakým zmenám na moderátorských miestach, ale už dlho nie. A čiže predsa len je to nejaký zásah aj do kolektívu, aj do fungovania spravodajstva, fungovania televízie a že ja som dostal túto fantastickú možnosť to urobiť a ukázať sa a skúsiť to, tak to je úžasná vec pre mňa. Jasné. Ty si vlastne študoval práva na vlastne vysokej škole. Ako si sa vlastne dostal do televízie? Čo ťa tak priviedlo do televízie, keď si proste si vyštudovaný ako keby právnik? No ja som vyštudovaný právnik, som skončil celých 5 rokov práva a čo ma dostalo do televízie? No ja som už predtým od 17 pracoval v rádiu, v regionálnom rádiu Max v Nitre a teraz vlastne som videl takú reklamu v telke, keď som bol doma v Šali. Videl som reklamu na to, že hľadajú ľudí do spravodajstva a ja som si hovoril, že no tak som v Bratislave na škole, mám nejakú moderátorskú skúsenosť z rádia, takže prečo nie? A vyšlo to. A stal som sa vlastne redaktorom, to už sme vlastne začali 5. rok, sú to 4 roky a už začatý 5., čo som teraz, čo pôsobím v televíznych novinách. No a tak sa nejako začala celá tá perepúť, ktorú ťahám vlastne až dodnes. Jasné. Chcem sa spýtať ešte na vylomeniny. Čo sa vlastne stalo, prečo to tak rýchlo skončilo? Lebo som pozeral prvý diel a vlastne ďalší už nebol, hej? To je všetko, áno. Ono totiž to nebol plán, že by sa to teraz nejako dlho malo ťahať. To bola vyslovene len špeciálna verzia, špeciálna časť vytvorená na Veľkonočný pondelok. Nikdy ani nebol teda zámer robiť dlhodobo vylomeniny a my sme to aj tak od začiatku hovorili, že to je len taká špeciálna časť, kde sa k tomu formátu opäť vrátime a vybrali názvu, robili sme takú akože spravodajskú úderku, že Jano Tribula, Paťo Švajda a ja a veľmi dobre sme sa pri tom zabávali, fakt akože je to v tých dedinách, čo sme boli a tak to bolo to super, nám sa to veľmi páčilo. No ale tak to bola jedna časť, bolo to špeciálne a preto to nepokračuje, lebo to ani nemalo pokračovať. Jasne. Malo to byť len jedna špeciálna časť. Máš ešte nejaké plány v televízii, niečo špeciálne, čo sa práve chystá, alebo niečo nejaké takéto proste plány? Ja som nikdy ani v súkromí, ani v práci a už ani v televízii nikdy som veľmi neplánoval. Ja som nikdy si nerobil žiadne plány, že teraz chcem ísť do spravodajstva, teraz chcem moderovať televízne noviny, teraz chcem chodiť do parlamentu alebo tak, že ja som skrátka tú aktuálnu prácu, ktorú som vždy robil, alebo čokoľvek, čo som robil aj v súkromí, som robil proste najlepšie, ako som vedel, ideálne s úsmevom na tvári a to mi prihrávalo ďalšie takéto situácie do života. Podobne ako som len tak zbadal tú reklamu vtedy na tie televízne noviny, na to spravodajstvo, tak postupne sa diali všetky ďalšie veci. Tvoja tvár, prvé televízne noviny, teraz televízne noviny, ja som nič z toho neplánoval. Ono sa to deje a ja som veľmi rád, že sa to deje a tak nejako to vidím aj s tou budúcnosťou v televízii, že vlastne ju nevidím. Že robím to, čo najlepšie viem, alebo robím to, čo robím najlepšie ako viem, vrátane teraz televíznych novín, vrátane prvých televíznych novín, vrátane môjho nadchádzajúceho manželstva, to budem robiť tiež najlepšie ako viem, správať sa najlepšie ako viem a verím, že to mi bude prihrávať ďalšie šťastné chvíle do života, či už súkromného alebo pracovného. Takže vyslovené plány nemám. Ja si myslím, že ten život si to vždy tak nejako zariadi, aby som ja bol spokojný, keď som spokojný aj teraz. A aká to bola skúsenosť vlastne byť v tej tvári, tvoja tvár znie povedome? Naučil si sa tam napríklad niečo, čo si nevedel a učili ťa tam takéto veci? Máš vlastne z toho niečo, čo si vlastne zobral so sebou? Vieš čo, je to neuveriteľná skúsenosť. Ja som popravde mal voči tomu aj taký rešpekt veľký, lebo nikto z nás nevedel, do čoho ide. Bolo to prvýkrát, čo sa robila tá show
Boli to vlastne, my sme boli také akoby, nadnesene poviem, pokusné králiky, lebo nikto nevedel, čo to bude. Či to bude veľký prúser, alebo že či to bude úspešné. A ja som si hovoril, že ja mám spievať v telke pred ľuďmi, že neblbnite, že ja si spievam, akože rád si spievam takže v aute a doma a aj z Adele si veľmi radi spievame, ale som si hovoril, že pred ľuďmi asi nie. A v tomto bola úžasná skúsenosť, že vlastne okrem toho, že som mal možnosť ukázať nejakú svoju, povedzme, show stránku alebo zábavnejšiu stránku, tak to bola pre mňa aj skúsenosť z toho, že som to robil na verejnosti, hej? Že pred ľuďmi som sa hýbal, tancoval, spieval, premienial sa, v zásade aj hral, lebo do určitej miery to bolo také akože až skoro herecké počínanie si, takže v tomto bola úžasná skúsenosť, lebo podľa mňa neviem si predstaviť, že by sa mi to zopakovalo znova. A inokedy sa môžem zmeniť na Bruna Marsa alebo Enriqueho Iglesiasa. Už neviem, či takú skúsenosť niekedy v živote mať budem, takže preto som rád, že som bol toho súčasťou a som rád, že sme to mohli naštartovať tak, aby to pokračovalo, aby ste ľudia obľúbili a aby si tak spríjemnili nedeľný večer, proste zábavou, ktorú zabezpečujeme veľmi radi my. Adela už bola vlastne v Saifovej takej internetovej show Level Lama. Už ťa tam niekedy pozval, alebo plánujete nejak pozvať do tejto show? Dobre, že sa pýtaš, lebo keď tam Adele bola v Level Lama, tak ešte nikto o nás nevedel, to bolo relatívne čerstvé a ja som tam sedel, len ma nie je vidieť v zábere, ja tam sedím vľavo a ona sa aj na mňa občas pozerá, keď tam Saifa hovorí také provokačné veci. Takže ja som tam sedel, ja som to počúval, ja som vedel, čo tam zaznieva. A niekto pod niektorú Level Lamu napísal, neviem, či to nebolo pod tou časť z Adele, že zavolaj aj Viktora a tam Saifa niekomu písal, že neboj sa, zavolám. Ale doteraz na to čakám, predsa len aj teraz ja s tým nebombardujem, veď keď ma bude chcieť zavolať, tak zavolá, keď nie, tak vôbec nič sa nedeje, ale veď aj teraz mal úraz a teraz rieši vlogy, ktoré sú inak na špičkovej úrovni, ja to veľmi rád pozerám, tak uvidíme. Keď ma zavolá, keď nezavolá, ale keď ma zavolá, tak ja rád prídem. V médiách sa vlastne písalo, to som si čítal, neviem, či je to pravda, že vraj vy ste sa s Adelou stretli niekde na natáčaní Chartov a vlastne potom na Saifovej svadbe. Áno. A bolo to vlastne v tento okamih, preskočila taká tá, jak sa povie, že iskra. Bol to v tento čas, ako to písali médiá? Bolo to, a my sme to aj priznali, takže jasné, že to písali, bolo to na svadbe. My sme sa samozrejme poznali aj predtým, točili sme spolu Chartov, stretli sme sa na nejaké akcii, tu na DOD sme sa stretli v auguste, ale nebolo to až do 10. septembra na tej svadbe, ona tam bola pozvaná sama, ja som tam bol pozvaný sám a tam sa to celé upieklo. Tam sa to celé stalo a odvtedy to vlastne ťaháme, už je to, 8 mesiacov to už je. 9? Od 10. septembra. Ďakujem, Viktor, že si bol vlastne v tomto rozhovore, dúfam, že si pozrieš, aj keď bude vlastne na mojej stránke a ďakujem. Jasné, vieš čo, ja ďakujem, že si veľmi milý chalan, akože ja som ani neviem, lebo veľa ľudí píše, že by sa chcelo stretnúť, alebo rozhovor, alebo niečo. A ty si mi napísal a ja som pozeral, že mám voľno, že prečo nie. A potvrdilo sa to, akože si veľmi sympatické a držím ti palce, že možno sa tu niekedy stretneme. Si hovoril, že tie kamery sú tvojim snom, tak hádam jedného dňa z nás budú kolegovia. Ďakujem ti veľmi pekne a držím palce v tom, čo robíš. Robíš to asi očividne veľmi dobre. Ďakujem. Yes. Jau.